Tak čaute kamaráti, ja vás zdravím pri ďalšom mojom videu. To bude len také kratučké video. Chcel som ešte otestovať si vestu. Si panál, je to strašne bláta. Chcel som si otestovať ešte vestu, že keď idem na štvorkolke, či to neprefúka dajak, že či to dokáže tak dobre izolovať, ale je to masaker, fakt. Mám len krátke tričko, to tú vestu vyhrievanú a na tým mám bundu a fakt len ten prvý stupeň, no ale masaker, jak to hraje, to brutál. Takto tam tie 2 stupne ešte, nie že ešte, ale to ani asi nepoužijem. No ale čo som chcel? Nejde o to, bo toto som chcel vyskúšať len pre seba, ale chcem vám ukázať, že kde by ste dokázali nájsť vatovce. Jak nájsť vatovce, hej? To vám ukážem. Nájdite si také kračiny, kde sú, hej? Také polia, lúky. No tu sú také kračiny. Tu by som síce mohol nechať, kde tam. Nechce sa mi z ním vláčiť, bo aj keď nájdem vatovca, to neviem, jak to budem niesť. A ideme pozrieť, či bude vatovec, či nie. Musím dať kde tu nechať potom príľbu, nechcel som mu tam nechávať kolo cesty. Ó, pozrite tu, aké krásne pečárky, ale že obrovské. Hej, vám to ukážem, že aké sú asi veľké. Brutál, masaker. Brutálne, ale my chceme vatovca, hej. Takže ukážem vám ľudia, jak sa hľadá vatovec. Také kračiny sú hoci kde, to není problém také kračiny nájsť. Jak sú polia a všetko možné. No ešte aj tu kloše žeru. Čo ti dáva? Toto to neverím. Si pána. Nie som oblečený jak do lesa. No, tam tie veci sa mi ešte sušia. Čo som bol včera v lese. Cipánka, kde sa dostalo, to bude masáker, no. Ale v takých mestoch sa vatovce hľadajú, no. Sú také lesy, kde sa dajú nájsť tak jednoducho. A nie, že jednoducho, ale že rastú len tak normálne v lese. Rozmýšľam, že kde by som dal príľbu, nechám ju tu. Horšie bude, keď ju nenájdem potom. No ideme na to, ideme hľadať. Kde by som sa vybral, akým smerom, poďme tady. No toto je hnusné kloše, toto není možné, jak žeru. Hnusné kloše. Dúfam, že bude tu takde vatovec, no. No flek je to perfektný na vatovce, v takom rastu. No a už asi aj vidím ľudia. Fú, a nie jeden. Fú, tam je jeden krásny. Tu je ďalší. Tu je ďalší. Hej. Pozrite tu, nádhera. Si pána. No a na čo je dobrý vatovec? Vatovec je perfektný. Keď ho narežete na vypražanie, alebo keď ho vysušíte, je vynikajúci ako korenina. Dobre vysušiť a úplne len tak v rukoch rozdrviť na prach. A jak korenina, to je potom perfektné. Prisadať do guľašova.
Ty panáke, tvrdé, parádne. Takže tak, hej. Takže také krátke video. Nie že krátke, ale kratučke. Kde sa vyskytujú vatovce, hej, v jakých kračinoch a v jakých somarinách, tak kolo cesty, také huštiny, alebo na lúkach, keď sú takéto tie huštiny da tam. Ale hoviem, tak, kde sa dá nájsť aj kolo lesa, aj v lese. Myslím, že ak ich vôbec zoberiem, to škoda tu nechať. Určite to doma využijeme. Nasuším to dajak. Dobre, takže tamto dva zoberiem. Toto tu ešte nechám. Perfektné sú. Toto tu ešte nechám. Buď potom, kedy po nich prídem. Alebo nechám najsi zoberať tak do druhý. Určite by ich tu bolo ešte plno, keby som sa tu poprechádzal. To verím tomu. Že by ich tu bola kopa. Ale stačia mi to teda. Dobre, takže videli ste, jak hľadať, kde, na akých miestach vatovce. A toto kratučké video končí a vidíme sa potom pri ďalšom. Čaute.